tak na predstavení divadelnému súboru, ktorý sa volá trošku netradične, že na podvalku. Je to náročový výraz z obce Veľké Lovce, odkiaľ prichádza aj tento súbor. A predstaví sa vám divadelnou klasikou Kubo. My vám prajeme veľmi pekný divadelný zážitok a keď sa vám budú výkony našich hercov páčiť, odmete ich potleskom. Ďakujeme vám veľmi pekne. Stále sa k vám váži. Veru, a neustále dookola omiela, aký Richtárovie Kubo slúci mládenec. Anička! Anička! Pánko, sú tu, chodte mi proslovať, aby sa so mnou nevideli. Anička! No, konečne sme ťa našli. Ako asi vyparádená. Ani Vladucha? Joj, Veru, ani Vladucha. Ach, ty môj kurčík ružový. Keby si len vedela, jaké šťastie sa ti piata. Keď by včera stará Bečarka pravila, že by ťa za nevestu chcel. Oj, Veru, pováž, dievča, v takom majetku byť gazdinou. Budeš ako princezna. A tá vážnosť dedine, každý si ťa uctí a budeš mať všetko, čo si zažiadaš. Červenú sukňu. No, aj z prostého muža. Ale aspoň sa bude tvoja múdrosť odrážať ako slnko od mesiaca, ako deň od tmy, ako, čo ja viem, biela múka od čiernej múky, napríklad. No. Chodže, ruky sprostý, ale je bohatý. Kto je bohatý, ten je i múdry. Aj tvoj Jozef, Pána Boh ho tam oslal. Tiež bol taký nechápavý, ale na starost to bol najmúdrejší človek v dedine. Veru tak. Dora, ty čo tu? Ani nedelu nedáš pokoja. Jojko, ty staré motovi, no tak za svoje robotu, nám tu daj pokoj. Rada by si niečo uchmatnúť. No, vy sa do toho moc nestarajte, Doru neurážajte. No, veď to len sa nerozkrichuť, ale veď na konci bleska byť. No, pozrime ho. Ešte papulúvať bude. Počuj, Anička. Nepočúvaj ho. Ja ti dobre radím. Zamiluj si Kuba.
A čo ste sa všetci zblázili? Čo si myslíte, že ja nemám najlepšieho? Každý len o Kubovi. Dora, vy aj Mater o Kubovi. Do 7. neba ho vychvaľujete. Ale vidím niečo, že s tebou není reč. Ale ja ti len jednu radu dám. Dobre si to rozmyslím. Dobre. Júka moja, veď ja ti tiež len dobre chcem. Keď som u vás tu varená pečená, vezmi si ho, neomaduješ. A prestaň, Dora. Poď si svojou cestou a nedaj pokoj. Jaj, dievka, nie je to veru pekná, že si ani starobu neuspíš. A čo si všetci myslia? Každý je len o Kubovi. Hej, ale to moje srdiečko zase len opaľovi. Ale ozaj? Nie. Ozaj, ozaj? No, povedala si, že moje srdiečko zase len opaľovi. A nepravda, zle si počul. Ja som povedala... Áno, povedala som, že toto moje srdiečko zase len spalo. A ozaj by spalo? Aj, čože by spalo? Už teda na čo to hovoríš? A chodže ja to nehovorím, to je tak v pesničke, vieš? Pesničke. A v ktorej? No, že mi ju zaspievaj. Ešte že čo? Hádam na tvoj rozkaz ja budem spievať. A tuším, že veľmi dobre neviem. Tak teda s pánom Bohom. Idem si hľadať inde, kto mi ju zaspieva. Ale však počkaj. Však ti ju zaspievam, no. Východí slnečko spoza šírej hory. To moje srdiečko za šuhajkom horí. Zašuhajko, to nie je, že srdiečko moje spalovi. Naozaj nie? Teda ako? Čo si to hovorí? A ja už neviem, keď mi nedáš pokoja, tak ja ti už nič nepoviem. Ale dám tu svätý pokoj. Len mi povedz. Ale istotne. Istotne. Počuj teda. Však všetci ma nahovárajú za Kubália. Nepôjdem. Nedoprajú nám šťastie, Anička. Ale nič sa neboj. Nás Boh nerozdelí. Nerozdelia? Počuj teda, takto to bolo. Včera bol u nás Kubom. Prišiel i s mamou a mal nové šaty, nový klobúk a za ním perečko. Ja som si myslela, však ako ste prišli, tak i odídete. No, ale jeho mama sa uhostila k oknu a Kubo si sadol k peci. Potom jeho mama začala rozprávať a mňa vychvalovala, že takto a hen takto. A Kubo sa smial a hovoril a ja som sa tiež smiala. Ale teba hanili, že si vraj tulák. Ja tulák. Áno, a mali pravdu. No, nepravda. Nepravda? A kto bol včera večer tak neskoro v našej záhradke? A kto klopal na oblok? A koho si naháňali? To však ale nie, to som chcela. A keď ťa hanili, Kubo sa smial, som sa zlostila, že ma mal roztrhnúť. Potom som aj povedala Kubovi, Kubo, ty čo sa smieš? A vyšla som z izby. No však ale, to je to. Čo viac hovorili, už neviem, keď som vyšla z izby. Dobre, čo? Je to za popuku. A počul si človek chodí za starodorov a dá si čary, starý blázon. Počul. A videl som i to, ako stará Dora chodí k vám. A tvoja mamka sa s ňou ústejšie radia. Čo nepovieš, verí aj moja mamka. Aj tvoja mamka. A celá je pobláznená do Loveckého. Do Loveckého, že nemá trochu rozumu, však to není chlap pre ňu. Anička, idú sem tvoja ma. Mamka aj Bečelovci, koncert s povedpálkou. Pohoj. Tak ženy, aby sme sa rozumeli, môjho Kuba oženíme tuto košaričky do Aničkou. Musíme sa ešte dohodnúť, kedy bude svadba, aby sme sa mohli dobre pripraviť. Ty suseda, musí schystať Aničke výbavu a ja zase priučím toho nášho Kuba, aby bol smelší. Ale veď my to už nejako urobíme, pán Richtárko. A hostina suseda musí byť taká, aby celá dedina pamätala, kedy bohatá košarička vydávala dceru za Richtárovho syna. Len to nechaj na nás, starý. Ale veď my to už nejako usporiadame, pán Richtárko. No, suseda, ale vám musím povedať, vy teraz musíte každého z domu vykázať, aby Aničke hlavu nebalamútili. Ale však tam nikto nechodí. A sa mi tak zazdalo, že teraz som tu videla Páľa. To nie je možné. Ako by mohol bez môjho vedomia a dovolenia? Však keď ja prídem, ja sa jej opýtam a tak ju vyhreším. Nie, suseda, nechajte len tak. Najprv sa prezvieme. Aha. To denne si taký malý podarov. Ale nie to daj, ženy na to idú ako ryby na červíka. Ale choď, starý! Tak, nech sa páči, poďte ďalej. A chodte len my dve, viete koľko má Richtár roboty. Dobre, ale keď budeš Loveckým, tak mu povedz, nech sa pustí do roboty. Nech ukáže, čo vie. A nechaj to ty len na mňa, o čom vy ženy klebetíte, to my chlapi robíme. No aj.
Ženy majú bystrejší jazyk. Ale keď treba niečo vyhútať, na to musí byť chlap. Môjho Kuba oženíme. A ešte ako dobre. Toď košáričky na majetok, na ktorý si ostria zuby najbohatší mládenci, padne nám. Len trochu oštarí s Kubom a trochu slubov a bude to. Lovecký, ten čertov syn, všetkými masťami mazaný, ten ho priučí. A ja ho zase navádzam, aby si za odmenu vzal košáričku. Košárička čaká na otvorené chlapské náručie, aby do neho padnúť mohla. No, jedno s druhým príjemné s užitočným. Pravička, Richtárko. Čo, ako teda? Robovali ste? A poradil som sa s mojou starou. A vy? Ak dobre poznáte svoju úlohu, košárička, nebojte sa, bude vaša. Richtárko, ako je Boh nado mnou, ukracujete ma. Ja som si to takto rozmyslel. Ja si nechám dom, 2 lúky, pláňami, ostatné vám. Alebo keď chcete, tak vám dám 7000 zlatých hotovosti. Do toho aj ja mám čo povedať. No ale lepšie to nerozdelíte a ja nepopustím. Ale veď majetok je hoden 15 000 zlatých. A vy ma chcete len tak vyhostiť? Ako by nič? Ja chcem 8000 zlatých, vy si vezmite 7000. Richtárko, čo ste sa? S koňom zrazili s tým drevenným, čo tu majú na klade dediny. Ja berem starú a vy mladú. Tak to nebude teda. Čert ako diabol, po vašom nebude. S Pánom Bohom! Tak teda na polovicu. Nie. Ale predsa, aby ste vedeli, že mám dobré srdce, niečo spustím. Požadujem však 7800 zlatých. Richtár, však vy ma všetci ošali do celých 300 zlatých. Kto ja ošialiť? No tak dobre, no nie ošaliť, ale ukracujete. Ukracujete. Veď povážte, čo ja mám s tým vašim Kubom roboty. Kým ho volá čo naučí. Ale už sú tu prvé výsledky. Už sa tak nebojí, už sa ani tak nehambí. A aj Dora vám to môže dosvedčiť. Dajte sa tu ani sviesta nepôjde, ak to nie je No, sveta práca. vyhovúkovo zahumnám. Ale dobre, lebo viete, že robíte ich pre seba. Majetok, ako viete, patrí celý dcér. Stará má na iba vdovské právo. A ja, ak dostanem celý majetok, vlastne ak si Kubo vezme Aničku, nebudem od toho, aby som vám niečo nedal. Pekne krásne po kresťansky. Prepustím vám menšiu polovicu. Ale ak dceru dostane druhý, aj majetok pôjde s ňou, a vy? Ak sa vám bude páčiť, berte si vdovu bez majetku. A na čom to? Radšej ostanem poctivom do Ostve žiť. Však, keď mám pravdu povedať, nejde ani tak o tú vdovu, jak o trošku toho imania. No. Veď ani mne nejde o Kuba a jeho ženu, nejde o tie parcely tam. V susedstve mojich to leží. Už reku, medze sa vyhodia a bude sa dobre siať. A myslím si, keď nie vy, tak druhý. Mňa by to do smrti škrelo. Mňa zima až normálne, až ma striasa, keď si tak vymyslím, že by košáričku, vdovu, vlastne teda je majetok, volá do druhý dostal. To by bola moja smrť. Práve preto musíme ísť na vec spoločnými silami. Vy sa ujmete môjho Kuba, ja vás a bude dobre. Dobre, sused, pán Richtár, tak sme dohodnutí. Nebojte sa, ja z vášho Kuba vychovám takého mládenca, že nebude mať celej dedine páru. Ale tá stará musí pomôcť, tej košárička dôveruje. Dora, poď sem, čo sa tam motáš, sem poď. Joj, pán Richtárko, vyberám si, čo si ja zoberiem, keď vy ste sa už podelili. No, moja ochrana, Dora. A ja, Dora, ti dám doživotné právo žobrať pred týmto mojim domom. Ja som aj s tým spokojná. Dora, počúvaj, takto sme to dohodli. Gazdina, košárička, pôjde sa Loveckého a môj Kubo si vezme jej dceru. A to ti hovorím, aby si to košáričke takto počarila, ako to my chceme. Rozumieš? Inak, dám ti 25 palíc a ešte teda odtiaľ to aj vyšupovať. Rozumiem, ide rozumiem. Ale i to rozumiem, aby som na seba pamatala. Gazdinka, zlatá dobrá. Dajte kúsok klobásky sladinky.
nebude? Istotne bude. Tak počkaj, prinesiem ti hneď. Joj, bude. Klobáska, sladička, všetko joj, ale keď sa vydá, už sa nebude tak dobre mať, si nebude chcieť dať čariť. Ale to ten lovecký je na príčine, bodaj by ho tam delva skárala. Ty striga černá, takže sem ty chodíš čariť a klebety roznášať, čo? Ale veď ty ešte uvidíš tam, čo... Joj, Štefánko, preboha, čo si vedel, som stará. A na čarine si stará, čo? Veď ty vypustíš tú tvoju černú dušu. Joj, keď vypustiť, tak vypustiť. Ale čo tie moje deti, veď sú malé, drobné. Jaj, máš šťastie, že máš tie deti. Ale bude sa mi spovedať. Joj, čo si ty, veď kňaz? Kňaz, nie kňaz, priznaj sa, čo si tu hľadala, Dora, čo? Nič, kúsok chlebíka som si prišla vypýtať. A čary, to nič? Čo by som ja hriešne mohla vedieť? Pamätaj, Dora, keď na budúce budeš čariť košáričke, tak jej povieš, aby dala Pálka za Aničku. Rozumieš? Joj, ale čo jej mám inak hovoriť, ako je to na dlani stojí? Povieš či nepovieš? Hory mám cigániť. Povieš či nepovieš? Gázinka, radujte ma, Ježiš, čo sa tu robí, Štefán? Čo ste rozum potratili? Iba zhľadniť, zbičovať, zmordovať. A to už prečo? Že nechcem cigániť. Chcela by som vám ináč hovorila, ako vám na dlani stojí. No a čo si vy myslíte, Štefán, že ja som taká sprostá ako vy a čo si ja nechám čariť? A čo tu potom táto stará? A čo je vás do toho? Čo varí ku mne nemôže hoci kto prísť? Čo vy máte do mňa? Čo ja sa poctivo neživím? Čo som ja taký príživník ako vy? Gazdinka, ale vy nevidíte, že vás okráda. Kto ich okráda? Ty ich okrádaš. Ešte aj Aničku chceš vydávať. Akým právom? Anička je moje dieťa a ja ho dám, za koho ja budem chcieť. Tak, za koho my budeme? No ale s pánom Bohom, Dorka, idem do kostola. Pámoš, to nech vám to vynahradí na tele, na duši i na statku, Gazdinka. No, a koho si tu viac ľúbte? Kto je tu väčší pán? Takže takto sa mi odďačuješ za moje dobro a starostlivosť, čo? Nebyť mňa, už by dávno všetok majetok na vnímoč dala. Ale kedy sa len prestane čariť? Ako sa len toto všetko skončí? Hej, Štefán, dobrý deň. Ahojte, chlapci, a kam? Do kostola? A do kostola, Štefán. A viete čo nového? Husári vraj prídu k nám. A čo to, Vali, ty čo, Husipa sú Štefán, ozajstní husári. Aj ten pán kapitán. To je regiment, ktorého som ja slúžil. Ale Vlastníkov Mišo. ty si už svoje odslúžil, Pálko. Ale 100 chutí by som mal znova ísť s nimi. Ale ty to už máš za sebou, nechaj to len tak. Ja sa tu zverbujem. A ja. Ale až robím. A keď narastieš. Ale dobre, vám dvom to treba, keď si idete dokazovať, akí ste chlapi. Ale čo tu na Pálko? Doma má žieňa ako kvet, on by už radšej na oženie nemal myslieť. Ale keď Aničkina mať by počúvala len o Kubovi. Veri, za takého neokrochanca by ho dal. Veď už šla fíglovať. Lovecký ho už vycvičil. Lepoď s nami, Pálko, husárom. Aničku dáš na starosť Kubovi. Hej, nedopaluj ma! A Kubo, keď sa k Aničke len priblíži, tak uvidí. Darmo sa ty zastrájaš, darmo sa šperáš, ale Kubo sa ťa len tak ľahko nezlakne. Veď sme ho videli, ako ho Lovecký cvičil. Takto sa postav, takto sa pozri a neboj sa ani husárov. To na teba padol, Pálko, ty si bol husárov. Už teda by sa nebal. Ale čo ma potom? Nebude z obsa slanina, ani z vlka baranina, ani z Kuba chlapina. Neboj, Pálko, dokedy ja som u košáričky, Anča za Kuba nepovie. Toľko hovoríš ty o tej Aničke, už poviem teda pohľadať. Ale do košárikov nás nepustia a tam len Kuba púšťajú. Za to nič, ja sa môžem za Aničku aj inakšie stretnúť. No, stačí zavolať a hneď bude von z domu. Neviem. No stávame sa. O čo? O Zlatku? Ha? Nedbám. A to budete vymalovať o kále. Kupko! Kupko! Nevideli ste Kupka? Ale áno, tá išiel vás hľadať. Pravám, čo si súrneho povedať. Zázrak sa s tým chlapcom robí, ako by to ani Kubo nebol.
aký je múdry, ako sa vie postaviť, ako on vie na človeka pozrieť. Však to je môj žiak. Som ho ja všetko naučil. Tak ho mám rád, ako keby bol vlastným synom, kedy by bol. Vidno, majstra, vidno. Vidno. Majstre, rád by som vám niečo povedal. Nie v dedine takého mládenca, ako je Palo. Ako sa on vie postaviť, Ako on vie utekať, ako sa vie zasmiať, ako on vie na človeka pozrieť. ako vie tou palicou švíhať. No vidíte, chlapci, a to som ho všetko ja naučil. Ja, žiak môj radostný. Hej, Kupko môj, to je radosť učiť takto. Ale už teraz choďte do kostola. A nie, že zabudnete pána do sebou. Dovidenia. Dobre máme, veru. Mladí sú. Ešte nad nimi nepreletela búrka ľudských útrav. Ešte nie sú to prekážky, čo by nepreskočili. Jaj, krásna mladosť, veru, krásna mladosť. Ale ešte koľko hriekov ešte napáchate, čo vám hlava ošedivie. Trúdna mladosť, veru. A ja som mal trúdnu mladosť, a ešte trúdnejšiu starobu. Choď ocelskému. A či sa dajú na tú cestu, čo im ukazuje Richtár a ten jeho choňovník lovecký. Ale nedopustím, aby nedali Aničku Zapala len za to, že nemá peniaze. Nech idú k sebe tí, čo sa majú radi a nemajetok majetok.